za svojho patróna. Vždycky, keď je jeho sviatok, tak mávajú polovníci rôzne také slávnostné sväté omše, kde prinesú vlastne trofeje na počesť tohto svojho patróna. No a my teraz urobíme, tak by sme povedali, súťaž alebo niečo také, že teraz sa nám tak rozprknete a budete najskôr ako tým Hubertom, ktorý bol predtým takým zurvalcom, ktorý všetko ničil. Strieľal zverinu. Môžete si nejaké také paličky nájsť, kto ešte nemáte a budete ako šantiť a všetko tak okolo seba likvidovať. Ale potom príde tá zmena, kedy tak ako svätý Hubert prežil tú zmenu, tak aj vy potom budete. Ale prosím vás, tí veľké stromy nechajte, dobre? Začne padať. Takže môžeme kdekoľvek a nestraťte sa, prosím vás. Len kúštik, dobre? Hlavne ten sa najmenší varí. Ten ani nejde. Keď mi neprišli, tak som... A však je tu dosť aj kroma, je tu dosť takého... Môžeme potom nakoniec, tak jen poviem teraz. Kde? Janieta sa mi nelúči. Naspäť, jelenie tu, poďte! Poďte naspäť! A však, to nie je zase taký. Čo budeme? Budeš jeleň? Ale Marek urobí taký kríž takto. Jaj? Asi len my dvaja. Poď, mrazí. To nevazí. No, ale potom. A kde to bude ten jeleň, aby som vedela, v čom mám? Toto. Aha. Sa aj podobá. My sa poďme nakýtnem pátek. Už sme sa videli pár razy, že? Ty si asi ten Hubert pred obrátením, nie? Aby si tu nepodpálil les. Teraz máš tu väčšiu bradu, ty sa. Pani učiteľka sa obetuje. Tu sa zmeláme. Tu sa to neodlomíte. Áno, mám. To ti je zle? Už zahlaste to obrátenie, lebo les sa zrúti. No vidíš to je, vidíš, Majo. Kde je? Tam diváci, nie je. Stačí, keď toto Ničenie nemôžete Jaký sú krotky. Peťo! Ja idem po plaši. Vy chcete sem? Už ich chcete sem? Ešte nie. Mne sa to evidentne nepáči. Už som im aj rohy robila. Už som im hlava. Krížik chce vyrobiť. Nemôž, veď ja mám pekné... Potrebuješ misku zviazať. Mám motúz, jak chceš. Daj. A čo to za spadlo? Motúz, ty si dobrá, práve potrebuješ. Ale ona možno aj má. Ona má všetko. Ona prezentuje aj zala. Ona má všetky potrebné inštrumenty. A má byť to parožie, pán farár? No, áno. To má byť desatora. Tam ide moc, ty sa zle nemám nožík. Minule bola